16.8.2025. Mám stelku. Počkaj. Som tu. Čo sú za zvuky? Ja len dúfam, že tu nie je Vivien. Som tu. Ono tu fakt asi je. Kto vie, kde je? Ja neviem. Ale tu nemá. No nič, pôjdem ku svojej babke. Asi má bráničku zavretú. No jasné. Tak inak cez plot. Ahoj, Zači. Ahoj. Je tu Vivien? Tam neviem. Aha, tak dobre. Tak idem tam. No dobre. No, tu nie. Ale aj tak tu bola. No nič. Nejako som sa tu dostal. Idem zatknúť bráničku. A môžem ísť. Čo tam robí moja lopta? Ráčik nedonesel náhodou stelka? Bola tu? Vôbec. Čo to robí? To je fakt moja lopta? Záči, ty máš takú istú? To je fakt moja lopta. To je moja lopta. Ale viem, ako sa tu dostala. Začík, poď za mnou. Stella! Bola si tu dneska! A čo si tu robila? Prečo si donesla moju loptu, keď som ti to ani nedovolil? Prečo si nikdy nenesieš svoju loptu? Chceš ju vidieť? Tak hýbaj. No. Takže teraz ti ukážem, že tá lopta tam naozaj je. A Začík mi povedal, že to nie je jeho lopta, že? Tak No hýbaj. tak ukáže, čo je ona. Lebo aj tak túto loptu predajú na Decathlone a povedal si, že mi ju doniesol. Kde do Popradu, tak neviem. Hej, kde do Popradu? Na narodiny som ju dostal. Vidíš tú loptu? Hej, vidím ju. No tak hýbaj za Ale ňou. myslím, že ja som ju si nepriniesla. Nie vôbec! Ja som celý čas bola na tablete. No som to vo svojej mysli, videl som to. Hej, vo mojej. Som to videl. Veď nie si žiadny čarodejník, čo vieš čítať myšlienky. Je to ona. Tak potom to vieš, kto najesol? No. No, Norka a Ocko určite nie, keď Ocko je v robote a mamka je doma. Tak vieš čo? A mám Skúsať to- vidieť a ja sa dostať, bo ja som to A nebola. prečo by Vivien išla ku nám domov? Mi vysvetlí. Tá možno prekonala strach a išla k nám domov, videla tvoju loptu, možno na dvere zobrala ju do Dobre, tá bola tu v kotolni. kotolni, tak možno, že si ju omylom doniesol zvonku. Dneska som ani vonku nebol, až teraz, keď som sa chcel pozrieť a videl som tu Začíka. No, tak. Ale ja som tu nebola, takže čauko. Ja ju asi fakt zastrelím. Buď ju nezastrelím, alebo ju zastrelím. Tak ja jej dám. Stella, ešte som neskončil. Poď tam. Poď na súboj. Nie. Prečo? Lebo, Bojíš sa? no trochu. Začík pobúľuť na trošku, dobre? A také napríklad spolkom teba ani nečíka. Si myslíš, že ma nemáš? Alebo čo? Ale mám. Protože ty môj mám. Protože ty môj brat. A ja
A keby dáte, poviem tomu mamke. To si fakt celá. Ja idem radšej head. A zostan tu. Ak sa vrátim a nebudeš tu, si ma neželaj. Tvoj tablet skončí v kanve. A ja poviem mamke, že keď si teraz A ty povieš mamke, že som... No to je jedno. Ideme. Je to do čerta vysvetlí, prečo tá stela. Skúse musí robiť iba poradinu. Buď mi tú loptu ponesieť, alebo mi neponesieť. Aha, ja som nechal vlastne pri jej loptu. No to kašľať na to. Aj tak. Tak stavač. Odíde taký. Tak nech si mám. Neželám. Idem domov. Idem si ľahnúť. Stela stále nešla domov, ale mne to je jedno. Tu je celkom pekný dom vymaľovaný. Wow. Toto nepochopíš. Proste... Aj tak. Stela ma nikdy neposlúcha. Buď si robí svoje, alebo... Ja už fakt neviem. Aspoň, že sa steším do svojej postele. A teraz máš kapelku. A to je. Ja to zvládam. Musí utiecť. Víš čo, ja som dneska sobie ukradla loptu. Fakt. A neštval sa. No, áno, štval, ale dosť. A prišiel na to, že si to bola ty? Samozrejme, že prišiel, neviem jak, ale... prišiel. A dozvedel, a povedal si mu? Povedal si mu? Trochu som klamala, ale aby som ja nemala problém o svojom mamu. Vieš čo? Ja mu to zajtra dám. To by radšej nemala by si robiť, nechom to sa problém. Tak, dobre. Ale ja mu to poviem, ale ak mu to nepoviem, čo ak tebe zoberie loptu a tiež ju odniesie takto po tajnaške. I tak to urobím, inak tajomstva predsa ja dokedy nedodržím, keď ma takto naštve. No a čo tak, že schováš svoju loptu niekde do tvojej izby napríklad, potom to určite ju zase bude odo mňa chcieť a chce dať keď tajomstvo. No tak mu povieš, zober si svoju. No hej, on zase ju bude hľadať po celom dome, len furt moju loptu, bo je lepšia a nie je taká tvrdá. No dobre, tak to asi chodíš domov. Tak dobre, rozmyslí si to doma. Tak dobre, tak ahoj. Ahoj. Konečne spať. Dobrá noc. Na ďalší deň. Nemám hodiny. Tu som pekne kde mal. Bože, mimo to ešte zastal včera večer, jak som spal. Lebo som ešte niečo robil. 3:45. Pre Boha. Spala Stella vôbec doma. Nič nevidím. Iba černá tu. Teraz čo? Ja sa radšej pozrieť, či spala doma.
Ahoj, Bík. Ahoj. Hen. Čau. Nevidel si Vivien? Spala tu vôbec? Ona do mňa prišla. To je divné. Prečo mám rovno Vivien, lebo Stelu navádza asi na blbosti, keď tu neprídu domov, ale keď tu spala, tak nespala tu náhodou. Hava. Stelka? No nič, poď so mnou. Nevychádza mi to. Nemohla byť Stella. Lebo si moja lopta. A tu, na presne tomto, keď som sa dotkol Stelkinej posteli, som videl, ako sa rozprávala Stelka s Vivien. Možno, keď sa takto dotknem, možno niečo zistím. Už viem, kde išla. Ona išla tam. To je, čo sa dotkla. Zgodne sa dotknú lopty. No to jedno, vidím to, že iba že vidím Stella pobrala. Tak ja potom neviem. Ako to môže byť? Skúsim sa dotknúť. Tohto. Vidím iba černotu, nič tam není. Tak čo teraz? Ja neviem! Ja som spala u Sašky. Dúfam, že to malka dotka nezistia. Čau, Bibi. Čau, Stelka. No tak, ako sa máš? Dobre. Práve som išla za tebou. Super. Ja som práve šla tu hore, som celé značky. Tie nové značky. Vieš, tie máš dneska. No. Nic. Sebi, čo robil v noci? Nebol náhodou v hre a nesledoval sa? No neviem, no ja som spala u kamarátky. Aha, tak to je dosť omylné. Moje rodiče to až nezistili. Dúfam, že to nezistí aj môj brat. Bo potom by určite všetko povedal mojim rodičom. No, to asi hej. A nezobral tvoju loptu? Nie, nezobral. To je šťastie. Kde je tá Stella? Prečo ju nikde nevidím? Prečo v mojej vizii nevidím Stellu? Radšej idem naspäť. Stella? No? Kde si bola celú noc? U kamarátky som preto spala. To fakt? No, to v poriadku. Kľud. Ty nie si normálna. Bola to všetko tvoja vina. Stella! Žiješ? No? To nevieš, čo sa stane. Už sa okamžite musí schovať. Pravdepodobne ťa asi chce sa byť Vivien. Alebo ja neviem kto. Videl som tvoj hrob. Utekaj! Utekaj preč! Toto, čo som videl. Tak ja to nikdy nezabudnem. To zabudnem. Alebo už fakt neviem. Toto je koniec. Ja nebudem od Happykom, budem s vami. Super. Konečne som sa prebrala z toho, jak ma treskol na ulici, tu. Akože mali by sme s ním niečo urobiť. Porazíme ho? Áno. To bude najlepšia vec asi. No nechcem, aby som to radila nejakým brata, toto šlo to prehnal. Možno sa potom ešte usmierime, ale teraz ho necháme trošku byť. Hamelu, samého, aj uspatného. To není veľmi dobrý nápad. Ale len na chvíľu. Tak dáme na takú jednu. A teda nie. Skoro sa spala len jednu dobu, takže nemám. To tak stačí. Dobre, trošku to zistíme. Na 2 minúty. Lebo 2 minúty sú tak akurát.
50. Tak poďme teda. Ideme. No, tak. Rozdelíme sa, ja sa idem kúknúť tu, ty sa kúknú tam a poď sa kúknúť v trampolíne. Nie, budeš byť so mnou? Dobre. Tak, dobre. Celý choď. Dobre. Nejde to, skúsim otočiť kľúčom. Vôbec si nejde. Poďme radšej. Čo tu robíš? Na pomstu. Čo? Podzaki. Ja ani ten tvojho brata. Dobre. Polský možno nie. Kašľame na to, poďme sa uchmieliť. A kde je Bože? Niekam utiekam. No, jasné, ten. A dole. Poďme sa silnať a povedať, že sa ideme si uchmieliť. Asi dole. Poďme. Pomstu? Nie. Nie? Ani ja nechcem. Aj tak ty si iba začala. Tak iba nelamentuj. Chcem to chcela zísť. Čo? Dnes začínam ráno tou najlepšou kávou, nič ma nerozhodí, veď je krásne ráno, tak pustím si hudbu, čo baví ma stále, nech mám tu pohodu a chillku káve. Zapínam telku, v nej len dobre správy, že ľudia sú lepší, svet je zrazu zdravý, tak sa pýtam, či je to náhoda, či je to zázrak, keď všade je pohoda. Je pohoda. Je pohoda, všetko hodím za hlavu, myslím len na zábavu, na pokoj, kľud a slobodu, konečne mám pohodu, dnes ma nič nevytočí, prosím len nech neskončí, pokoj, kľud a sloboda, nech je stále pohoda.
kedy sa cítim fajn, neviem čo, kedy kam s kým. Není plán, čo si dám, iba tak pozerám na obohu a som vďačný. Rodina zdravá, som šťastný, prosím, nech taký deň je každý. Pozerám hore a ďakujem vám, hore tam moji najanieli strážni. Je pohoda, všetko hodím za hlavu, myslím len na zábavu, na pokoj, kľud a slobodu, konečne Ešte raz. Ty si... dnes ma nič nevytočí, prosím len nech neskončí, pokoj, kľud a sloboda, nech je stále pohoda. Je pohoda. Je pohoda. Je pohoda. Uj, kámo, what the fuck? Nepodarené zabery. Teraz ja. Pozri sa na sebe, tu máš iba ti, lebo ti to viem. Stelka, poď natáčať. Mira?